Kto vlastní sústruh TOS Čelákovice MN80, vôbec nevie, ako ten sústruh nastaviť. A ja vám ukážem, ako na to. Sústruh je veľmi jednoduchý, ale zložitý na zošteľovanie. A to vám ukážem postupne, ako na to. Len musím mať spätnú väzbu, či máte o to záujem. Ak áno, musíte ma zdieľať. Ak nie, tak nebudem pokračovať.